Je tu ďalší diel série Rovnako quiz, mám 5 životov, 4 nápovedy a dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Ktorá z ponúkaných možností je presnou kópiou vzoru. Srdiečka sú opačne otočené. Takže to by mohlo byť aj toto. Len ten štvorček je rovnobežný s touto stranou. Srdiečka opačne otočené. To srdiečko je bližšie k tomu čiernemu srdcu. Opačné, bližšie. A toto je od toho srdca. Toto nám nepasuje. Opačné, bližšie a od toho srdca. Tak vyzerá to byť na Dčko. Opačné sú, štvorce bližšie. Takže dáme Dčko. Koľko musí vážiť zlato, aby bolo v rovine so slonom? Dvojnásobok, takže polovička, to je 25. Doplňte číslo. 2 na druhú, 2 na tretiu, 2 na piatu. Na druhú, na tretiu, na piatu. Prečo to nejde v porade? Jednotka. 2 na nultu. 2 na prvú. 1, 2, 2. Pasuje mi tam nejako tá dvojka. Len neviem presne, čo to... To je 2 na druhú. Potom tam máme 2 na tretiu, 2 na druhú, 2 na tretiu, 2 na piatu a 256, to je 2 na 8. Áno. Tak ako to tam rastie? O 1, potom o 2, potom o 3. Jak súvisia tieto čísla s týmito? To je 2 na 8, 2, 4, 5. Prečo si myslím, že by tam mala byť dvojka? To sú všetko také mocniny. 2 na 2. Dám tam dvojku, ale... Neviem presne prečo. Aká fakulta nebola súčasťou Rockfortu? Dobrodej. Rieka Rona, dal by som Švajčiarsko. Na koľko víťazných setov sa hrá volejbal? Na 3. Latinský názov pre súhvezdie blížencov je Gemini. Čo majú spoločné hollywoodské hviezdy? Gosling, Reynolds a Filipe. Reynolds, dáme využiť nápovedu. No, koľko je medzi obrázkami rozdielov. Toto som tuším ešte nemala. Tak pozadie je rovnaké, lampa, iná farba, takže jednotka. Najskôr si popozerám to okolie. Opäť lampa, iná farba, takže 2. Ideme na tohto chalama. Tu chýba gombík 3. Oblečenie vyzerá byť rovnaké, aj zuby. Zatiaľ 3. Mama vyzerá byť rovnaká. Chlapec. Traky tu má, ruku tam má. Že by žiadna zmena. Stále 3. Dievča. Mašla 4. Toto je rovnaké. Nasiel som len 4. Super. Nestratil som život. Opäť získa nestratený život. To je to príliš.
nakope. Originálnom znení Kocúra v Šrekovi nahovoril Banderas. Najväčší kontinent je Ázia. Jedna náhodná napoveda. Chrám Notre Dame. Gotický. Rozlohou najväčší štát sveta je Rusko. Ktoré písmeno je medzi kvečkom a ečkom dvojité B. O 1, o 4, o 9, o 16. Takže mocniny. Mocniny na 5, 25, to je spolu 60. Čo bude na miesto otáznika? Je 5, tieto sú len 4. Dvojka, trojka. 2 krát 3 je 6. 6 krát 1 je 6. 6 krát 3 je 18. 18 krát čo je 0? 0. Akému športu sa venoval Golonka? OK. Ktoré mačky sú vzájomne prepojené? CF. Ideme vyskúšať C. Je prepojené s F, že by to hneď vyšlo. Ktorá veda skúma živočíchy? Zoológia. Ako sa volá veda, ktorá sa zaoberá ochranou životného prostredia? Ekológia. Koľko je rozdiel medzi obrázkami? Malo by to byť 9, ale ten 9. rozdiel tu neviem nájsť. 2, 4, 6, 2. Jedno mračno. Vtáčik vyzerá byť rovnaký. Jedna čiara. Dve. Tráva je rovnaká. Kvet. Rovnaký, iba farba. To je tretí. Žena. Kniha rovnaká. Prsty rovnako. Tri. Dievča vlasy. Štyri. Sukňa rovnaká, topánka rovnaká, šialka rovnaká, krabička rovnaká, rovnaká, raketa rovnaká, stále 4. Chlapec topánky 5, lopta 6, trenky 7, lavička 8 a je tu niečo 9, čo neviem nájsť. Mi chýba do strebornej úrovne 221 bodov. Ktorá runobežka tvorí hranicu medzi severnou a južnou? Dal by som 38, neviem prečo, dám si až presun na povedu 38, to si už musím zapamätať. 38. Tým halovom volejbale tvorí 6 hráčov. 38. rovnobežka. O 1, o 8, o 27. Vyzerajú to by tretie mocniny 64. Tretia mocnina 5 je 125. Spolu je to 229. Ako sa volá herec, ktorý stvaril postavu Aniela Petronella, Ivan Trojan? Hlavnú úlohu vo filme Matrix hral Keanu Reeves. Oscar získali ostro sledované vlaky. Ktorý pohľad sa naplní ako prvý. Tečie to do trojky. Z trojky do peťky. Mala by to byť peťka. Najvyššia hora sveta je vysoká
8848 metrov. Zakarpatská oblasť na Ukrajine. Sopka Hekla na Islande. Česká 36, deleno 3 je 12, 49, deleno 7, 20, deleno 10 je 2. To získal titul majstra sveta v roku 1985. Kde sa konali zimné olympijské hry v roku 2018. Soči. Alebo Pyeongchang. Vyskúšam dať Soči. Nie. Pyeongchang 2018. Jeden život fuč. Takže 2018 to bola Korea. Denník Anny Frankovej. Kontinent nie je. Arktida je na severe. Arktida. Doplňte číslo. 3, 5, 7, 9. To vyzerá by nepárne čísla. 3, 5, 7, 9. Socialistická je Kuba. Označenie alu. Alumínium. Kovové odpady. Kovové obaly a laholiku vytvorili cíl a metod. Moto Grand Prix 2017 nápoveda. Používame anglickú abecedu. Ako idú tie písmena? Gana. Je to pravidelné? Tu chyba. C, D, E. Čiže 4 písmena. H, I, J, K. Nie je to pravidelné. L, M. Keby sme šli po slobcoch. B, D, G. Chýba C. Tu chýba F. Naskôr jedno, potom dve. Tu chýba H, I, čiže 2, K, L, M, 3. Príva jedno viacej. No chyba O, P, K, V, čiže 3. A teraz 4 písmena. S, T, U, V. No. S, T, U, V, a V tu nie je. Dvojité V, že by som dal. Dobre. Mesto Alžír leží v Alžírsku. Na čele akého štátu stal vo svojej dobe Fidel Castro? Kuba. Ktorý z vedných členov sa nemčine používa? Dur. Ako znie názov hlavného mesta kanadskej provincie Yukon? Kon, bielý kôň. Ktoré korenie je sušený vavrín, bobkový list. Ako sa oddiel superhrdinou? Avengers. Ktoré z týchto miest nie je hlavným mestom? Krakov nie je hlavné mesto. A teraz mám šancu získať stratený život 5 ťažkých. Hokejista Plekanec sa narodil v Kladne. Ktorý ostrov je známy termálnymi prameňmi a gejzírmi? Island. Koľko párov rybičiek? Tento pár a tento nie sú rovnaké. Tento s týmto vyzerá, že áno. Takže zatiaľ jeden. Tento s týmto vyzerá, že 2. Tento s týmto 3. Tento s týmto 4. Tento s týmto 5.
5. Sú rovnaké, tento s týmto 6. 6 parov. Priečný rez x-ko. No. Tu je to vždycky nejako tak otočené. Že by som to skúsil po stĺpcoch. No, že toto, keď dám dokopy s týmto, no to ani by nešlo. Keby som išiel na rovnaké, tak rovnaké je toto aj toto. Nie, tak ideme v poriadkoch. Toto s týmto, čo je rovnaké, vypadne. Takže toto vypadne, zostane tam tento spodok, tento trojuholník. As. Tu by šla, že osová súmernosť. Ten trojuholník sa ako keby otočí, lebo sa posunie ten roh o jedno sem. Takže rovnaké vypadá aj pravidlo. Takže zostane táto čiara, táto šikma vypadne. Takže dostane táto čiara, tak N-ko zostane. Rovnaké vypadá. A rovnaké je iba táto čiara. Na všetko ostatné tam bude. Takže takto, takto N-ko. N-ko. No to N-ko sa potom nejako posunie do rohu. Ide o život, tak radšej vymením otázku. To väčšinou nerobím. Za pevnosť kosti by som dal vápnik a fosfor. Aj to vymením. Slibný pro lidi je slogan. Že by komunisti alebo ČSSD. Dáme komunistov. Dobre. Životy máme späť. Hlavné mesto Malázie je Kuala Lumpur. Tomáš Werner. To by som dal skoky na lyžiach. Tomáš Werner, krasokorčulovanie. Werner, krasokorčulovanie. Život som hneď aj stratil. Spevák a bubeník skupine Genesis bol Peter Gabriel. Phil Collins. Genesis Collins, Werner krasokorčuliar. Genesis Collins, čo tam bude na miesto otáznika? 423 a 39 to vzniklo. Keď tie čísla sčítam, to je 9. A posledná číslica, sčítam ich 5, 9. Posledná číslica je na začiatku, takže 4, a keď to sčítam, je to 9, 49. Toto, myslím, že viem, 42 deleno 6, 27 deleno 3, 40 deleno 10 sú 4. Ťažkých úloh. Do zápravu nepatrí mixer. Král Karol IV. Bol pokrstený ako Václav. Panamský prieplný, ako keď sa začala vojna. Dal by som 14. Čo nájdeme na štátnej vlajke Pakistánu? Mesiac a hviezdu, alebo len mesiac? Dáme len mesiac. Aj hviezdu. Pakistán má aj mesiac, aj hviezdu. Dva životy. Prídem o Rondony. Ako sa volia stadičný kubanský koktejl? Mojito. Nepatrí medzi trpazličie planéty. Nepatrí. Mars nepatrí. Dva životy. Umbrella
na ktorý obrázok patrí na miesto otáznika. Toto, keď dám dokopy, doplnok. Dám dokopy, doplnok. Dám dokopy. Chýba mi tento roh, tože C-čko. Manželka prezidenta Beneša. Jana Benešová. Neviem, či Jana alebo Hana. Hana. Hana Benešová. Posledný život. Hana Benešová. Posledná poprava podľa zákona. Že by ešte v tomto roku 89. Odkiaľ pochádza kniha pojednávajúca ľudskej sexualite z Indie. Jeden život. Michelangelo. Čo nerežíroval Quentin Tarantino? Po štvorici, po opici. Oceán, ktorý spojuje Ameriku a Európu. Medzi nimi je Atlantický. Dve bodky. No. Typujem si Agát E. Ečko. Ičko. Dve bodky sú Ičko. A vďaka dvom bodkám končím.